Ukrajina tajne kontaktovala Rusko cez sprostredkovateľov, cez kanály, o ktorých sa verejne nehovorí. Prosila o rokovania, prosila o zastavenie úderov a Putin odpovedal. Odpovedal priamo pred kamerami svojmu obľúbenému novinárovi a to, čo povedal, by malo rezonovať v každom hlavnom meste Európy. Označil ukrajinské návrhy za exotické. Odmietol každý jeden z nich a povedal potom niečo, čo podľa mňa mení celú dynamiku tohto konfliktu. Že to bola práve Ukrajina, ktorá otvorila Pandorínu skrinku. A teraz musí žiť s následkami. O tom všetkom si dnes povieme a povieme si aj o tom, prečo Macron opäť sľubuje niečo, čo neexistuje, prečo India kupuje ruskú ropu na historickom maxime a čo to celé znamená pre nás v Európe. Putin poskytol rozhovor novinárovi Zarubinovi pri príležitosti spustenia parlamentnej kampane strany Jednotné Rusko. A v tom rozhovore hovoril o viacerých veciach, ale to najdôležitejšie sa týkalo ukrajinských pokusov rokovania. Putin povedal, citujem zmysel jeho slov, že kyjevské autority sa teraz pokúšajú cez sprostredkovateľov, ktorých názory Rusko rešpektuje, dostať zo situácie, ktorú si sami vyprovokovali. Kyjevský režim sa snaží zabrániť katastrofálnemu vývoju situácie. A potom dodal, že návrhy, ktoré mu boli predložené, sú niekedy, ako to nazval, exotické a nepriateľné. Zarubin sa ho spýtal, čo presne sú to tie exotické návrhy. A Putin odpovedal tak, ako to robí vždy, keď nechce prezradiť detaily. Povedal, že o tom teraz nechce hovoriť, pretože ide o sondovanie rôznych oblastí a možných dohôd. Ale jasne dal najavo, že žiaden z tých návrhov ho nezaujal. A potom prišla kľúčová veta. Putin povedal, že Rusko je vždy pripravené na dialóg o miery, ale na základe realít, ktoré sa odohrávajú na Zemi. Na základe realít na Zemi. Čo to znamená? Znamená to, že žiadne prímerie, žiadne zmrazenie konfliktu, žiadne dočasné zastavenie úderov. Musí to byť kompletné vyriešenie celého konfliktu. A to znamená, že Ukrajina musí súhlasiť s odovzdaním Donbasu, Luhanskej a Donetskej oblasti, Záporožskej oblasti, pravdepodobne Chersonu a veľkých území v Charskovskej a Sumskej oblasti. Čokoľvek menej než toto Putin považuje za exotické. A kto sú tí rešpektovaní sprostredkovatelia? Nie je ťažké to odhadnúť. Prvým je Turecko, ktoré sa pokúšalo vyrokovať prímerie v Čiernom mori. Putin to odmietol. Druhým je Trumpova administratíva, ktorá opakovane prichádzala s návrhmi na čiastkové prímeria. Odmietnuté. A tretím je pravdepodobne brazílsky prezident Lula, ktorý nedávno volal Putinovi. A tu je zaujímavý detail o Lulovi, pretože vzťahy medzi Ruskom a Brazíliou nie sú také hladké, ako sa môžu zdať. Rusi boli veľmi nespokojní s Lulovým predsedníctvom zo skupení BRICS v roku 2025. Cítil, že Lula neposunul vpred platobné a iné iniciatívy, ktoré Rusi pripravili na samite v Kazani v októbri 2024. A Rusi to Brazílčanom povedali priamo a Brazílčania to podľa informácií z ruskej strany zobrali zle a obvinili Rusov, že sú hrubí. A celkovo mám dojem, že Rusi vnímajú Lulové rôzne mierové iniciatívy ako do veľkej miery márne projekty, ktoré majú Lulovi pomôcť doma v Brazílii a postaviť ho do pozície globálneho štátnika. A zároveň vidia, že Lula sa prehýba dozadu, aby si držal dobré vzťahy s Amerikou. Takže keď Putin hovorí o rešpektovaných sprostredkovateľoch, je v tom istá diplomatická zdvorilosť, ale nie úprimné nadšenie. A potom sú tu správy, že Ukrajinci sa teraz pokúšajú kontaktovať Rusov priamo. Bez sprostredkovateľov, bez Ameriky, bez Európy, priame rokovania Kyjev-Moskva. A toto je mimoriadne výrečné, pretože Ukrajina doteraz konzistentne odmietala priame rokovania s Ruskom. Zelenský v októbri 2022 vydal dekret, ktorým zakázal rokovania s Ruskom. Povedal, že jediný, kto je oprávnený viesť takéto rokovanie, je on sám. Žiaden iný ukrajinský predstaviteľ nemá na to právomoc. Áno, na Trumpov nátlak sa nejaké stretnutia medzi Ukrajincami a Rusmi uskutočnili minulý rok v Istanbule a začiatkom tohto roku v Ženeve, ale skončilo to ničím. A Ukrajina nikdy neprejavila skutočný záujem o priame rokovania. Ak to teraz navrhujú, je to znak extrémneho zúfalstva. Ukazuje to, aká strašná interná situácia a ako zúfalo sa snažia nájsť spôsob, ako zastaviť ruské údery a možno aj ruský postup na fronte. A myslím si, že Rusi to odmietnú. A nie preto, že by nemali záujem o vyriešenie konfliktu, ale preto, že vedia, čo by sa stalo. Keby začali priame rokovania s Ukrajinou,
Ukrajinci by veľmi rýchlo pracovali na tom, aby k stolu pritiahli Američanov a potom aj Európanov. A Rusi sú ochotní hovoriť s Američanmi, to jasne povedali, ale Európanov pri stole nechcú. A len pred pár dňami boli v amerických médiách správy o tom, že európski predstavitelia sa snažia dostať Američanov k tomu, aby presvedčili Rusov na obnovenie rokovaní. Tentokrát s Európou v miestnosti. A Rusi tieto správy čítajú a toto je pre nich absolútne nepriateľné. Takže Putin dvere zatvoril, zdvorilo, ako to robí vždy, ale zatvoril ich. A potom Putin povedal niečo ďalšie, čo je dôležité. Hovoril o ruskej ofenzíve vo vzduchu. Pripomenul, že pred pár týždňami, keď začali ukrajinské útoky hlboko vnútri Ruska, varoval, že Rusko odpovie zrkadlovými údermi. A varoval, že tie ruské údery budú rádovo silnejšie než ukrajinské a povedal, že presne tak sa aj stalo. Povedal, že Rusko má v úmysle pokračovať v úderoch, že blokáda čiernomorských prístavov bude pokračovať a že tieto údery majú už teraz významný dopad na výkon ukrajinskej armády na fronte, pretože jej dochádzajú zásoby. A na druhej strane povedal, že ruská armáda nebola ukrajinskými útokmi zasiahnutá. Logistika funguje, nedostatok mužstva neexistuje a ofenzíva pokračuje. Priznal, že ukrajinské útoky spôsobujú nejaké problémy a že Rusko musí pokračovať vo vývoji protizdušnej obrany. Ale celkovo povedal, že ukrajinské útoky nedosiahli ani zďaleka to, čo Západ očakával. A za seba poviem, že podľa mojich pozorovaní ukrajinské dronové útoky dosiahli vrchol účinnosti asi začiatkom júna. Odvtedy ich efektivita klesá. Ale Putin je príliš skúsený politik na to, aby útoky bagatelizoval. Naopak hovorí, že sú problémom, ktoré treba riešiť, ale zároveň jasne ukazuje, že ruská ekonomika neskolabovala a nebola výrazne zasiahnutá. Potom hovorí o potravinách. O tom, že Ukrajina začala ako prvá útočiť na ruské obilné lode. A potom povedal, že sa to týka svetových trhov a prakticky sa nič nemení. Pretože ruský minister poľnohospodárstva mu práve hlásil zásoby minimálne 60 miliónov tón. A že Rusko má obrovské exportné kapacity a svetový trh nepocíti žiaden nedostatok. Či má Putin pravdu, je iná vec, ale tento argument použil už v roku 2022, keď sa snažil presvedčiť krajiny globálneho juhu, aby obilnú dohodu nepodporili. Vtedy narazili na stenu skepticizmu, teraz je v úplne inej pozícii. Teraz jednoducho hovorí, my za to nemôžeme, berte to, alebo nechajte. A Medvedev, bývalý prezident, pritvrdil ešte viac. Otvorene hovoril o tom, ako Rusko oslobodzuje jedno územie na Ukrajine za druhým. Že tieto územia historicky patria Rusku. A že keď ich Rusko prevezme, nikdy ich nevráti. Hovoril o zvyškovej Ukrajine s proruskou vládou v Kieve, ktorá bude fungovať pod ruským dohľadom. Že toto je mechanizmus na návrat Ukrajiny k rozumu. Osobne nemám pochybnosti, že Medvedevov konečný cieľ je úplne znovu zjednotenie Ukrajiny s Ruskom. Takže keď to dáme dokopy, Putin diplomaticky hovorí, rokujme na základe realít. A Medvedev hovorí, celá východná južná Ukrajina je naša a nikdy ju nevrátime. Rôzne témy, ale rovnaký smer. A teraz poďme k tomu, prečo je Putin v takej silnej pozícii, že si môže dovoliť odmietnúť všetkých. Pretože tu sa deje niečo, čo západné médiá systematicky prehliadajú. Blokáda ukrajinských prístavov má ešte jeden efekt okrem toho, že ničí ukrajinskú ekonomiku. Prehlbuje závislosť krajín globálneho juhu na ruských potravinách. Sýria, Egypt a ďalšie krajiny budú musieť kupovať ešte viac ruského obilia, pretože ukrajinské jednoducho nie je k dispozícii. Rusko sa stáva ešte kritickejším exportérom potraviny, než bolo doteraz. A medzi krajinami, ktoré sa stanú závislejšími od Ruska, je aj Turecko. Erdogan, ktorý sa snaží hrať zložitú hru medzi Ruskom a Západom, bude mať čoraz menší manévrovací priestor. Turecká ekonomika je nestabilná, energetické trhy sú napäté a Turecko bude pravdepodobne musieť od Ruska dovážať aj potraviny a hnojivá. Ale najväčší ruský vývozný artikel nie sú potraviny, je to ropa. A tu sa situácia vyvíja spôsobom, ktorý je pre Západ katastrofálny. Hormúzsky prieliv zostáva zatvorený. Americký konflikt s Iránom nie je vyriešený. Trump už nechce obnoviť jadrovú dohodu, ktorej platnosť vypršala. Namiesto toho nariadili ministrovi financií Besentovi spustiť ešte tvrdšiu ekonomickú vojnu proti Iránu. A Besent dokonca opäť hovorí o zmene režimu v Iráne. Ale celá Besentová stratégia stojí na jednom predpoklade, že Čína bude spolupracovať.
A Čína jasne povedala, že nebude. Hovorca čínskeho ministerstva zahraničia priamo odmietol akúkoľvek spoluprácu s americkou ekonomikou vojnou proti Iránu. Povedal, že by to bolo nezákonné a v rozpore s medzinárodným právom. A Čína nebude v čase, keď je sama v konflikte so Spojenými štátmi pracovať na zhodnutí vlády v Iráne, z čoho by profitovali len Američania. Takže bezcentová stratégia odsúdená na neúspech ešte predtým, než začala. A výsledok? Hormuzský prieliv zostane zatvorený mesiace, možno rok, možno aj dlhšie. Dodávky ropy sa budú ďalej znižovať. Irán práve dnes pohrozil, že akúkoľvek ropu, ktorú sa štáty Perzského zálivu pokúsia prepraviť mimo prieliv, budú iránskymi dronmi a raketami a vojenskými spojencami likvidovať. A v tejto situácii sa Rusko stáva jediným veľkým flexibilným producentom a exportérom ropy. A presne to vidíme v číslach. Financial Times práve zverejnil článok o tom, že India dovážala v júni a v júli viac ako 2,6 milióna barelov ruskej ropy denne. To je historické maximum. Vyššie ako kedykoľvek predtým. India pokrýva viac ako polovicu svojich potrieb ruskou ropou. A India nie je jediná. Čína tiež pokračuje v dovoze ruskej ropy vo veľkých objemoch. A ani India, ani Čína nebudú podporovať západné sankcie proti Rusku. Čína to povedala priamo. A India, hoci bola pod tlakom Trumpovej administratívy, aby dovoz znížila, ho namiesto toho zvýšila na rekord. Pretože nemá inú možnosť. Ropa zo Saúdskej Arábie je ťažko dostupná a India je závislá od dovozu na vyše 90% svojich ropných a plynových potrieb. Takže Putinov prebytok bežného účtu porastie. Príjmy z ropy porastú. A čím dlhšie bude hormuzský prieliv zatvorený, tým silnejšia bude ruská pozícia. Krajiny ako Južná Kórea a Japonsko budú pravdepodobne musieť tiež sa obrátiť na Rusko pre energetické dodávky, pretože inde na trhu jednoducho nie je dosť. A Putin to vie, preto si môže dovoliť odmietnúť Lulu aj Trumpa, aj Európanov. Preto je taký neústupný, pretože čas hrá v jeho prospech. A teraz sa pozrime na to, čo sa deje na fronte, pretože aj odtiaľ prichádzajú správy, ktoré potvrdzujú, prečo je Putin v takej silnej pozícii. Dropília. Satelitné snímky urobené v noci ukazujú ohňové anomálie naprieč celým mestom. Vrátanie jeho západných okrajov. A tieto požiare pravdepodobne odrážajú masívne, možno saturačné bombardovanie ukrajinských pozícií ruským letectvom. Bomby FAB a KAP, husté delostrelecké palby. Ale podľa mojich skúseností ohňové anomálie tiež ukazujú, kde sa v danom meste bojuje. A ak vezmete tie satelitné snímky vážne, boje prebiehajú naprieč celou Dropíliou. Ruské sily premiešané s ukrajinskými. A Rusi neustále posielajú ďalšie posily, čo podľa mňa vedie k blížiacemu sa kolapsu odporu vnútri mesta. A zároveň prichádzajú ďalšie správy z Nikolajovky a Slavianskej tepelnej elektrárne na opačnom konci línie opevnených miest. Správy z mnohých zdrojov hovoria o ruskom postupe vnútri Nikolajovky, o kontrole východných sekcií a o infiltrácii tepelnej elektrárne. Aj tam sa črtá operačná kríza pre Ukrajincov. V Záporovskej oblasti ruská skupina síl Východ pokračuje v postupe západne a juhozápadne za riekou Verchňa Tersa. Lámu posledné ukrajinské obrany a uzatvárajú pascu na ukrajinské jednotky v Orechove. A na Čiernomorskom pobreží Rusi zintenzívnili útoky na Odesu. A podľa správ sa vrátilo aj ruské letectvo, ktoré zhadzuje bomby priamo na prístavnú infraštruktúru. Čo spôsobuje škody, ktoré sa nedajú opraviť bez priemyselného a stavebného procesu, na ktorý Ukrajina v tejto chvíli nemá kapacitu. Takže všetko sa rúca súčasne. Front, ekonomika, infraštruktúra, prístavy. A v tejto situácii sa objavuje Macron. Koalícia ochotných sa pripravuje na ďalšie stretnutie. Macron opäť hovorí o svojich veľkolepých stratégiách a opäť sľubuje to isté. Rakety protizdušnej obrany pre Ukrajinu. Hovorí, že toto je najdôležitejšia priorita ochrániť Ukrajinu z oblohy. A krutosť tohto klamstva je podľa mňa takmer nemerateľná. Pretože Macron, ktorý je inteligentný človek, veľmi dobre vie, že žiadne interceptory neexistujú. Amerika ich nemá, Británia. Nedávno som sledoval správu o britskom námornom nasadení v Arktíde. Jedna z 2 lietadlových lodí vyplávala s 8 stíhačkami F-35. 8, pretože Briti si nemôžu dovoliť kúpiť viac a musia si požičiavať od Ameriky.
a loď sprevádzali 2 fregaty namiesto celej úderovej skupiny. Jedna moderná s údržbárskymi problémami, jedna stará, pravdepodobne zastarala. Nemecko dalo čo mohlo, Holandsko tiež. Francúzsko-taliansky systém Aster sa vyrába v mikroskopických množstvách. Španielsko v marci dalo Ukrajine 5 raket Patriot a viac si nemôže dovoliť. Grécko sa musí obávať Turecka, nikde na celom západe nie sú interceptory, ktoré by sa dali poslať Ukrajine. A Macron to vie a napriek tomu to sľubuje. A tým predĺžuje vojnu. Dáva Zelenskému falošnú nádej. A výsledkom budú ďalšie tisíce mŕtvych a ďalšia deštrukcia krajiny, ktorá sa možno už nikdy nespamätá. Jediná vec, ktorá by skutočne zmenila situáciu, by boli vážne rokovania s Rusmi. Na ruských podmienkach, ale to je presne to, čo Macron, Napoleon Európy, odmieta urobiť. A medzi tým Putin pokojne sedí za stolom, odmietol Lulu, odmietol Trumpa, odmietol Európanov, odmietol priame ukrajinské návrhy, pretože nemusí prijať nič. Ruská ekonomika rastie, ruská armáda postupuje, ruská protizdušná obrana sa posilňuje a svet sa stáva čoraz závislejším na ruských dodávkach ropy a potravín. A viete, čo na tom celom najvýrečnejšie? To slovo, ktoré Putin použil. Pandorína skrinka. Ukrajina ju otvorila. Útoky hlboko vnútri Ruska, útoky na obilné lode a teraz z tej skrinky vyšlo najavo všetko. Devastujúce ruské údery na Kyjev a celú Ukrajinu. Blokáda prístavov, kolaps ekonomiky a ruská neústupnosť pri akomkoľvek rokovaní. A Pandorínu skrinku, keď ju raz otvoríte, sa nedá zavrieť. To je pointa toho mýtu. A to je presne to, čo Putin hovorí. Vy ste to začali a teraz žijete s následkami a my nemáme žiaden dôvod prestať. Toto je realita a toto je dôvod, prečo Kyjev prosí Moskvu a prečo Moskva hovorí nie. Ak sa vám video páčilo, dajte mi prosím like, zdieľajte ho ďalej medzi svojimi blízkymi, lebo takéto informácie sa nedozviete v hlavných médiách a napíšte do komentárov, čo si o celej tejto situácii myslíte. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu.